Správy televízie Severka. Počas všetkých júnových víkendov bude cesta pod Strečnom úplne uzatvorená. Dôvodom je pokračovanie realizácie protihavarijných opatrení v rámci geologických prác na skalnom brale. Uzávierka je realizovaná vždy v čase od soboty 8. hodiny do nedele 16. hodiny. Motoristická verejnosť bude počas úplnej uzávierky využívať obchádzkové trasy označené dopravným značením. Zákaz využívania cesty pod hradom Strečno platí i pre chodcov a cyklistov. Na miestach uzavretia cesty bude nepretržite hliadkovať hliadka policajného zboru. O uzávierkach a zmenách v doprave na tomto úseku vás budeme informovať na Facebooku a na webovej stránke televízie Severka. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.